Martin, momentálne nakrúcate druhú sériu Sestričiek. Ako to zatiaľ hodnotíte? Na čo sa diváci môžu tešiť? No, tešiť sa môžu určite na skvelé výkony, krásne napísané scenáre, výborné situácie, nových hercov dokonca aj. Do seriálu vstúpi moja bývalá žena, ktorá zapletie nejaké veci, takže bude to zaujímavé a napínavé. Čo čaká Janu? No, Jani sa to trošku skomplikuje, trošku veľa a bude musieť asi robiť nejaké také rázne, radikálnejšie rozhodnutia vo svojom živote. Tak pokračujeme v nejakom tom vzájomnom oťukávaní aj v tej druhej sérii a ten vzťah sa pretransformuje. Čo sa týka mojej postavy, tak v druhej sérii sa majú diváci na čo tešiť, pretože moja postava dostáva život aj súkromný, sociálny a možno príde aj ku kontaktu. Kamil sa vráti do môjho života, možno trošku v netradičnej forme alebo netradičnom spojení. A myslím si, že to je ako keby tá jedna z najvýraznejších liniek, ktorú bude Emma riešiť v tejto druhej sérii. Ja si myslím, že Helenka alebo Danka Košická má sympatie už len v tom, v akej je pozícii, že je vrchná sestra, že prežila ťažké obdobie o svojom živote, mala problémy s mužom, ktorý je zomrel. Možno sa na ňu teraz usmialo nejaké šťastie, že je s mladým chlapom a že si tak nejako môže užívať ten život trochu viac ako doteraz. No ale ako to v živote býva, keď máme deti, tak malé deti malé starosti, veľké deti veľké starosti a ona tie starosti so svojou dcerou bude mať veľké. Tak neviem, či na to sa môžu diváci tešiť. Skôr si myslím, že budú sledovať, ako sa z toho ona dostane. A ako Vilo ešte môže zamiešať karty v tomto ich vzťahu.